Dobrý deň, rada by som vás privítala na dnešnom webinári spoločnosti Adama, ktorý je venovaný pestovaniu repky olejnej prípravkami spoločnosti Adama v roku 2021. Musím sa priznať, že by som uprednostnila normálny seminár s osobným stretnutím, s osobnými rozhovormi a kontaktmi, ale keďže situácia je taká, aká je, takže prostredníctvom webinára by som sa dneska vám pokúsila priblížiť pestovanie repky olejnej s použitím prípravkov spoločnosti Adama. Myslím, že pestovatelia na strednom Slovensku ma poznajú. Moje meno je Štefánia Štefeková a v spoločnosti Adama som regionálnym zástupcom práve na strednom Slovensku. Začala by som portfóliom spoločnosti Adama. Vidíme, že toto portfólio je naozaj veľmi široké, či sa už týka herbicídov, fungicídov, insekticídov, adjuvantov, regulátorov rastu. A vidíme, že teda to portfólio je naozaj veľmi široké do všetkých plodín. Máme aj novinku Excel Grow. Doteraz sa vlastne v portfóliu spoločnosti Adama žiadny biostimulátor nenachádzal. Teraz máme túto novinku, o ktorej vám už hovorili aj moji kolegovia, ale rada by som vám ju predstavila aj ja a prečo ju vlastne v našom portfóliu pre tento rok máme. Na začiatok pár slov o nosných produktoch spoločnosti Adama. Je to fungicid Artemis s 3 účinnými látkami. Myslím, že ho netreba predstavovať za tú dobu, čo ho máme na trhu, tak si získal veľkú obľubu u pestovateľov. Je to fungicid s 3 zaujímavými účinnými látkami, registrovaný do všetkých obilnín proti širokému spektru chorôb. Ďalej je to herbicid Trinity. Musím povedať, že jesenným aplikáciám herbicídov v lani mokrá jeseň veľmi neprijala. A teda ošetrenia ozimín sa určite nerobili v takom rozsahu, ako boli pôvodne naplánované, ale teda ani osevy obilnín nie sú určite v takom rozsahu, ako to bolo plánované. Takže naše Trinity s 3 účinnými látkami, veľmi dobrý produkt, zaujímavý. Myslím, že túto jeseň ho všetci naplno využijú. Ďalej je to prípravok Agil, náš graminicid, veľmi rýchlo pôsobiaci. Čo sa týka jeho výhod, veľmi široká registrácia. V repke ho mnohí poznajú. Tradičná akcia, ktorá beží už niekoľko rokov. Ďalej je to Custodia, je to môj obľúbený produkt, bližšie bude o nej hovoriť pri pestovaní repky. Sultan Top, herbicid na základné ošetrenie proti dvojklíčnolistým a jednoklíčnolistovým burinám v repke. Gold-X Gold, základ herbicídnej ochrany cukrovej repy. Potom je to ďalej Mirador Extra. Mirador Extra je zaujímavý svojou širokou registráciou, takže ak si ho raz kúpite, určite ho do niektorej z plodín využijete. Potom je to Racer, herbicid do slnečnice a zemiakov. Rada by som upozornila na veľmi dobrú účinnosť na ambróziu palinolistu. Možno nie na celom území Slovenska, práve táto karanténa burina robí problém, ale vlastne čo ja pôsobím v Adame už nejaký ten 16. rok, tak stretávam sa s tým, že najmä okolie Krtíša má veľký problém práve s riešením tejto karanténnej buriny. Ďalej je to Lander, náš stop efekt na múčnatku, Nikogán na riešenie trávovitých burín v kukurici, novinka Proton, fungicid s 2 zaujímavými účinnými látkami do obilnín a do repky a Slate Trio s 3 účinnými látkami registrovaný do obilnín. Pár slov by som povedala aj ku katalógu vo vrecku. Myslím, že v minulom roku, keď sme uviedli túto mobilnú aplikáciu, tak väčšina z vás, alebo teda mnohí z vás využili a stiahli si túto aplikáciu do svojich telefónov. A aj ja sa stretávam s tým, že ju teda využívajú aj v reálnom živote. Naozaj myslím, že funguje veľmi dobre. Je to jednoduché. Ak som to zvládla ja, tak si myslím, že to zvládne každý.
Ak pre tento rok náhodou by sa vám nezobrazovali všetky aktuality alebo všetky správy, ktoré posielame správne, treba si túto aplikáciu aktualizovať. Ak by sa vám aktualizovať nedala, treba ju vymazať a jednoducho stiahnuť znova. Je to záležitosť pár minút a bude vám fungovať znovu excelentne a budete ju môcť využívať. Rada by som povedala aj to, že v týchto dňoch katalóg aj v tlačenej forme sa dostáva na vaše podniky, takže rozosielame ho. Možno je to trošku neskôr, ako ste boli zvyknutí, ale myslím si, že sme nič nezmeškali a že teda katalóg sa v pravom čase k vám dostane. A pokiaľ ho nedostanete poštou na podnik, tak pri osobných stretnutiach vám ja náš katalóg určite dám. Program mojej prezentácie je nasledovný. Predstavenie noviniek, je to Proton, Gala 334 SL a už spomínaný biostimulant Excel Grow, ale samozrejme aj ďalšie produkty, ktoré máme v našom portfóliu a ktoré teda sú tam viac rokov. Je to Graminicid Agile, Glyfogan Super, Dirigent Custodia Mirador, naše fungicídy do repky, Dynastia Maverick Pyrimor, insekticídne portfólio a Superfix a Adaptik na predzberové ošetrenie repky. Pár slov by som na úvod možno povedala k jeseni. Tá jeseň v minulom roku určite bola neštandardná. Ešte čo sa týka sejby repky, tie skoršie sejby okolo toho 15. augusta, koncom augusta prebehli v poriadku. Repka vzišla, bola naozaj dobre zapojená. Myslím si, že nebol problém ani s ošetrením. Týka sa to hlavne teda južnejších oblastí, ale čo sa týka severu, severnejšieho regiónu a asi teda aj východného Slovenska, tak v tejto oblasti bolo tých zrážok viac už v auguste a bol problém so zberom plodín a tým pádom aj s uvoľnením plôch a tým pádom aj so sejbou repky. Myslím si, že zďaleka nebolo zasiatých toľko plôch, alebo teda také výmery, ako boli pôvodne plánované. A možno bol problém aj trošku s ošetrením, lebo vďaka tomu neskutočnému množstvu zrážok sa veľakrát do porastu vstúpiť nedalo. Ale myslím si, že gro porastov na Slovensku je fajn, je v dobrej kondícii a že zimu prežije dobre. Čo dneska ešte nemôžeme 100% povedať, lebo aj tie škody zverov bývajú teda značné a dokážu aj dobré porasty repky poriadne zdecimovať. Takže začala by som hneď našou novinkou a to je herbicíd Gala 334 SL. Čo to vlastne je? Je to herbicíd do repky s dvomi účinnými látkami, ktoré pôsobia plne systémovo. Ako my hovoríme, Gala zatočí s burinami elegantne od jesene až do jary. Obsahuje overené účinné látky Clopyralid a Picloram, ktoré sa vyznačujú naozaj veľmi rýchlym nástupom účinku. Myslím, že ich netreba špeciálne predstavovať, že ich poznáte. Tých účinných látok, ktoré sú registrované na herbicídnu ochranu repky, nie je až tak strašne veľa. A teda dve osvedčené z nich sú Clopyralid a Picloram. V tejto gale sú v zložení 267 gramov Clopyralid a 60 gramov Picloram. Vo formulácii SL dávkovanie je 0,2 až 0,35 litra na hektár. Samozrejme závisí od termínu aplikácie a od spektra burín. Pár slov k výhodám použitia prípravku Gala 334 SL. Takže, ako som už spomínala, osvedčené, rokmi preverené účinné látky, flexibilná možnosť aplikácie. Tento produkt môžeme použiť ako na jeseň, tak aj na jar. Môžeme ho kombinovať samozrejme aj s inými prípravkami, napríklad s prípravkami na báze metazachloru, aj možno v znížených dávkach. Kontroluje naozaj široké spektrum burín, ten nástup účinku je veľmi rýchly, dáš 2 hodiny po aplikácii už neznižuje účinnosť tohto prípravku a nejaké 3 dni po aplikácii už vidíme zmeny na burinách, dochádza k deformáciám, k farebným zmenám a teda k úplnému zničeniu týchto burín.
Rada by som upozornila na teplotu, aj keď je to podľa mňa taká samozrejmosť, že každý vie, že klopyralid a pikloram nemôžeme použiť, pokiaľ sú v noci nočné mrazy a tie denné teploty by mali byť okolo tých 10 stupňov a ten účinok je potom naozaj výrazne lepší a výrazne rýchlejší. Tu máme teda znázornené praktické možnosti aplikácie herbicídu Galat 334 SL. Tú jesenú aplikáciu už máme za sebou. Ja si myslím, že základom herbicídnej ochrany repky je vždy jesenná preemergentná alebo skorá postemergentná aplikácia, ktorá rieši naozaj široké spektrum jedno- aj dvojkličnolistových burín. A v podstate ošetrenie prípravkom Gala je následné na jeseň a čo sa týka jary, by som povedala, že viac menej opravné, lebo môžu sa tam vyskytovať buriny, ktoré na jeseň v tej repke poriešiť nevieme. Termín aplikácie, ako sa začne intenzívny rast, tie teploty som už spomínala, určite sú dôležité, netreba ich podceňovať. Od fázy repky nejakých tých 9 listov až do prvého viditeľného internódia v tej dávke 0,25 až 0,35 litra na hektár. Tu máme znázornené buriny, ktoré sú citlivé pre dávku prípravku 0,25, nevedza, zemedy, mrlík, pichliač, parumanček a spektrum sa rozširuje pri dávke 0,35 litra na hektár o mlieče a teda aj pohánkovec. Myslím, že ten pichliač dosť často sa v tých porastoch vyskytuje a je potrebné ho teda na jar v tých porastoch repky riešiť. Takže, ako som už spomínala, tá jarná aplikácia je vlastne od obnovenia aktívneho vegetačného rastu burín, ale samozrejme aj repky. Aplikácia od fázy 9 listov po fázu viditeľného prvého internódia. Je to asi BBCH 19 až 31 repky. Ešte raz by som zdôraznila tú teplotu, optimálna teplota 10 až 25 stupňov na hektár. Určite nie, ak sú avizované nejaké mrazy nočné, takže netreba to podceniť a určite neaplikovať prípravok Galat 334 SL. Čo sa týka náhradných plodín, myslím si, že ak niekto ošetrí porast repky prípravkom Gala na jar, tak už určite neuvažuje, že by tento porast išiel vyorávať. Ale predsa, ak by sa tak náhodou za nejakých výnimočných okolností stalo, tak by som povedala, že je možné vysievať repku jarnú, horčicu, kukuricu, pšenicu jarnú, jačmeň jarný. Ako následné plodiny sa môžu pestovať obilniny, trávnaté, kapustovité a po 24 mesiacoch všetky ostatné plodiny takmer bez obmedzenia. Takže ak budete potrebovať opraviť porasty repky nejakým prípravkom, budem rada, ak využijete práve našu Galu 334 SL. Máme tu nejakú fotografiu celkom pekného porastu repky. Dúfam, že tie repky budú takto vyzerať, aj keď odíde sneh a teda sa vegetácia prebudí a začne repka na jar vegetovať. Pár slov by som povedala k agilu. Myslím si, že ošetrenie agilom, graminicídom patrí k základným jesenným ošetreniam. V podstate ak je porast repky zaburinený, ak sa to dá tak nazvať výmrvou, tak je najlepšie ho riešiť okamžite. Ak je toho výmrvu veľa, môže teda repku výrazne poškodiť. Ja osobne doporučujem znížené dávky a aplikáciu radšej 2-krát za sezónu, ako čakať, kým ten výmrv je naozaj veľký a tú repku potlačí a potom vlastne ten výmrv riešiť. Ak sme to nestihli z nejakého dôvodu urobiť na jeseň, môže sa stať aj taká situácia. Myslím, že na severe určite sa takéto veci minulú jeseň stali, takže bude treba urobiť jarné ošetrenie. Pár výhod agilu. Tento produkt je podľa môjho názoru veľmi zaujímavý, vynikajúca účinnosť na jednoročné či trváce trávy, takisto aj na výmrv obilnín, nízke aplikačné dávky
Ak som spomínala tie nízke aplikačné dávky, týka sa to samozrejme jesenného ošetrenia. Pri jarnom ošetrení by som už tie dávky určite zvýšila a už by som do tých minimálnych dávok v žiadnom prípade nešla. Široká registrácia naozaj do mnohých plodín. Ďalej je to výborná selektivita. Ak ošetrujeme aj vyššou dávkou, že sú tam trváce trávy a repka nám stále vschádza, nikdy som sa nestretla s tým, že by teda bola spôsobená nejaká fytotoxicita. Myslím si, že teda tá selektivita je naozaj vynikajúca. Táto formulácia obsahuje silné zmáčadlo, takže zmáčadlo v žiadnom prípade netreba pridávať a dážď 1 hodinu po aplikácii už neznižuje účinnosť. Účinnosť nie je viazaná ani na typ a vlhkosť pôsobenia. Samozrejme, reziduálne pôsobenie agilu nie je žiadne. Treba si uvedomiť, že zasiahne a odídu len tie buriny, ktoré týmto prípravkom boli zasiahnuté. No a spoľahlivý účinok aj za nižších teplôt. Možno som nespomenula, že Agil obsahuje propakvizafob, účinnú látku, a tá je teda trávami rýchlo absorbovaná a systémovo rozvádzaná do rastliny a teda do tráv a tie trávy zastavujú svoj rast. Tu je odporúčané dávkovanie graminicídu. Ako som už spomínala, tie trváce trávy, ako napríklad pír, 1 liter až 1,5 litra, pokiaľ na jar ideme neskôr a teda ten pír je už značne väčší, tak treba zvoliť tú najvyššiu dávku 1,5 litra na hektár. Ten výmrv obilnín začína od 0,4, ale určite nie na jar, je to na jeseň, ježatka 0,7 až 1 liter na hektár, takže vlastne tu je znázornené nejaké odporúčané dávkovanie graminicídu. No a nedá mi, aby som nespomenula našu tradičnú akciu. K 50 litrom Agil 100 EC dostanete 5 litrov Agilu za 1 euro. Myslím, že táto akcia, ja neviem, možno už ide aj 10 rokov, že ste si zvykli, že je to 10% zľava v tovare, že teda automaticky to dostanete a myslím si, že je to pre každého pestovateľa zaujímavé. Ďalej by som prešla k fungicídom, začala by som dirigentom. Dirigent máme v portfóliu asi nejaké 2 roky. Myslím, že je to taktiež zaujímavý produkt, obsahuje 2 účinné látky systémové a to je difenokonazol a tebukonazol. Viem, že sa veľa hovorí o tom, že tebukonazol by mal skončiť, ale tých termínov už bolo niekoľko. Zatiaľ ho na trhu máme, tak ja si myslím, že ho používajme a teda je to určite zaujímavá účinná látka. Už nebudem hovoriť o tom, že produkty s azolmi sú výrazne lacnejšie a teda cenovo zaujímavé. Takže pár slov k výhodám použitia dirigentu. Takže výborný pomer ceny a výkonu. Rada by som zdôraznila systémový účinok, ale aj translaminárny pohyb. Translaminárny pohyb vlastne znamená pohyb naprieč listom, šírenie účinnej látky aj do nových prírastkov. Samozrejme preventívny, ale aj liečebný a eradikatívny účinok, ktorý spôsobujú 2 azoly. Čo sa týka obilnín, je registrovaný aj na klasové fuzária, čo je samozrejme tiež zaujímavé a teda významne znižuje výskyt a škodlivosť mykotoxínov v zrne. No a čo sa týka repky, tak samozrejme výborná kombinácia liečebného, ale aj morforegulačného účinku v repke. Takže na jeseň určite je veľkou výhodou aj jeho morforegulačný efekt. Prípadne aj na jar pri tých skorých aplikáciách. No a aby som nezabudla povedať širokú registráciu tohto produktu, čo je takisto veľmi zaujímavé. Odolnosť voči zmivu dažďom 1 hodinu po aplikácii. A to by snáď z výhod použitia tak skrátke bolo všetko. Jeseň, myslím si, že bola celkom dlhá a bola priaznivá aj na šírenie chorôb. Je možné, že ste sa stretli s výskytom fómy. Ak teda v tých porastoch nebude treba podceniť toto ošetrenie, určite už na jar ísť do tých porastov a teda ošetriť fungicídne takýto porast, ktorý je napadnutý fómovou hnilovou, lebo vieme, že táto dokáže spôsobiť veľké škody a rozširuje sa už za pomerne nízkych teplôt.
Tak tu máme znázornenú aplikáciu fungicídu Dirigent. Na jeseň môžeme použiť aj tie znížené dávky. Na jar by som už určite do nich nešla, takže dávkovanie 0,8 litra na hektár. Termín aplikácie. Určite je to na tú skorú jarnú aplikáciu. Ak máme porast, ktorý je nejaký rečí a potrebujeme podporiť vetvenie repky a rozkonárovanie, aby sa nám vlastne ten porast zahustil, tak ísť do toho porastu čo najskôr. Ak chceme porast len skrátiť, tak môžeme počkať s aplikáciou, keď repka má nejakých 30 cm. Ale určite by som už išla s tou dávkou 0,8. Pokiaľ sú aj choroby v repke, určite tú dávku za žiadnych okolností neznižovať. Prešla by som k ďalšiemu fungicídu a to je Mirador Extra. Ako máme tu napísané extra ochrana, extra kvalita, extra profit. Rada by som teda zdôraznila jeho širokú registráciu. Obsahuje dve účinné látky. Je to azoxystrobín a ciprokonazol. Azoxystrobín určite patrí medzi najpoužívanejšie strobiluríny na svete. A tá jeho široká registrácia ho predurčuje určite na použitie v mnohých plodinách. Takže pár slov k výhodám. Výrazný preventívny, ale aj liečebný a eradikatívny účinok. Systémové pôsobenie ciprokonazolu a translaminárne pôsobenie azoxystrobínu, dlhé reziduálne pôsobenie, výrazný green efekt, takže dlhšie obdobie tvorby úrody, lepšie kvalitatívne parametre, redukuje stres ošetrených plodín, je registrovaný, čo sa týka repky, na bielu hnilobu, ale významná vedľajšia účinnosť aj na osobné choroby, aj na ostatné choroby, ktoré sa v repke vyskytujú. No a samozrejme odolnosť voči zmyvu dažďom už 1 hodinu po aplikácii. A tu máme teda znázornené aj minoritné registrácie Miradoru Extra. Vidíme, že naozaj 14 plodín, ak tento produkt kúpite, tak ho použijete či už do repky, či už do obilnín, do cukrovej repy. Naozaj tá registrácia aj do tých minoritných plodín je naozaj veľmi široká. Možno som nespomenula dávku 0,75 litra na hektár. Prichádzame k ďalšiemu produktu a to je Custodia. Musím povedať, že Custodia je celkom môj obľúbený produkt. Pamätám si na dobu, keď sme Custodiu zavádzali a vtedy do repky na ošetrenie do kvetu nebolo registrovaných toľko prípravkov, ako ich tam máme dneska. A teda možno aj s nejakou takou trošku obavou pestovatelia prvýkrát tú Custodiu použili, ale kto ju použil, myslím, že bol veľmi spokojný vďaka excelentnej účinnosti a dobrej cene. Takže zaujímavé zloženie, tebukonazol a azoxystrobín, takže jeden azol, jeden strobilurín a je to produkt, ktorý je vyvinutý špeciálne na aplikáciu do kvetu repky. Takže pár výhod, prečo práve použiť Custodiu: preventívny, kuratívny, eradikatívny účinok, systémové, ale aj translaminárne pôsobenie, dlhé reziduálne pôsobenie, green efekt, redukuje stres ošetrených plodín. Registrovaná je Custodia na bielu hnilobu, ale výrazný účinok aj na ostatné choroby, ktoré sa môžu v tom neskoršom období v tej repke vyskytnúť. Odolnosť voči zmyvu dažďom už 1 hodinu po aplikácii. Tu máme znázornené to pôsobenie, ktoré som spomínala. Azoxystrobín, pohyb naprieč listom, ale aj systémový pohyb a tebukonazol, výrazne systémové pôsobenie. Náš tip pre aplikáciu: použiť zmáčadlo Rollvet. Vtedy, keď sa robí aplikácia do kvetu repky, tak v podstate tie porasty repky sú už vysoké, vzrastné, rozkonárené. A možno vďaka lepšej pokryvnosti môžeme pridať teda to naše zmáčadlo, aby teda ten porast bol dobre pokrytý a aby teda všetky časti rastliny boli zasiahnuté. Termín aplikácie. Možno niekto povie, že registrácia je len na bielu hnilobu, ale registrácia na bielu hnilobu určite má svoj veľký význam, pretože biela hniloba dokáže tej repke spôsobiť naozaj značné škody.
Keď repka odkvitá, dochádza k opadu kvetných lupienkov a niekde v pazuchách listov je kvapka rosy, alebo teda prídu nejaké zrážky, vôbec nemusia byť intenzívne. Môže sa trošku ochladiť. Tak vtedy je to ideálny čas vlastne na infekciu a vieme, že teda táto biela hniloba dokáže spôsobiť značné škody. Stretla som sa aj s tým, že teda ten porast bol napadnutý, či už primárnou infekciou alebo sekundárnou infekciou a škody môžu byť až do 50%, čo teda sú samozrejme značné. Nehovoriac o tom, no a tu máme ešte taký pekný optimálny termín aplikácie, či zvolíme na začiatku kvitnutia, do plného kvitnutia alebo do odkvitania, je už na každom z nás. Niektorí odborníci odporúčajú aj 2 ošetrenia do kvetu na začiatku a do odkvitania, len v podstate z praktického hľadiska nie každý pestovateľ má vysoký postrekovač a teda dokáže alebo chce ísť do toho porastu počas kvetu akože 2-krát. Kustódia, porast zdravý až do zberu. Tu máme znázornenú aj stonku, ktorá je napadnutá. Myslím, že sa nejedná o sekundárnu infekciu ako na druhom obrázku, kde máme znázornenú teda pazuchu listu a kde teda evidentne vidno, že ide o napadnutie sekundárnou infekciou, ale tu máme aj primárnu. V stonke sa tvoria sklerócia, ktoré vypadnú do pôdy a v pôde pretrvávajú niekoľko rokov a sú schopné infikovať rastliny. Takže myslím si, že aby bol porast zdravý až do zberu je veľmi dôležité. Tu máme teda znázornený napadnutý porast a vidíme, že je len sem tam zdravá zelená stonka a teda tento porast predčasne dozrel, semená sú malé, vypadali a tie škody sú určite veľmi veľké. Posledným fungicídom z nášho portfólia je, čo sa týka repky, samozrejme je Proton, pozitívny náboj pre vaše obilniny a repku. Určite už aj moji kolegovia rozprávali o tomto produkte, lebo teda je registrovaný do obilnín, ale je registrovaný aj do repky. Zaujímavý je vyváženým zložením, obsahuje 125 gramov protiokonazolu a 125 gramov tebukonazolu vo formulácii EC, ktorá si myslím, že je u pestovateľov veľmi obľúbená. Dávkovanie pohybuje sa 0,75 až 1 liter na hektár. Výhody jeho použitia, systémový účinok, hĺbkový účinok, akropetálny transport v pletivách, preventívne pôsobenie vďaka protiokonazolu, kuratívny a eradikatívny účinok, dlhé reziduálne pôsobenie a teda aj jeho širokospektrálnosť, lebo teda registrovaný je do obilnín, ale je registrovaný aj do repky na širokú škálu chorôb, ktoré sa v repke vyskytujú. Takže tu sú tie výhody, už som ich vlastne spomenula, že naozaj tá účinná látka je rýchlo absorbovaná a rozvádzaná systémovo v repke aj do nových prírastkov. Takže aj pletivá, ktoré neboli priamo zasiahnuté, tak tá účinná látka sa tam dostane. Dúfajme, že pre rok 2021 vás osloví aj zaujímavá cena tohto produktu a samozrejme ho použijete či už do obilnín alebo do repky. Výhodou účinnej látky protiokonazol je aj to, že oproti iným azolovým alebo triazolovým fungicídom je reťazec biosyntézy ergosterolu zasiahnutý na viacerých miestach a tým pádom by som povedala, že ten vznik rezistencie je obmedzený. A ako som už spomínala, účinná látka protiokonazol sa vyskytuje ešte jedným benefitom a ten je podobný so strobilurínovými prípravkami a teda to je green effect. Čo sa týka repky, tak je registrácia do ozimnej aj jarnej repky v dávke 0,75 litra na hektár. Proti bielej hnilobe ošetrujeme, ako som už spomínala, pri opade kvetných lupienkov, ale registrácia je samozrejme aj na fomovú hnilobu, alternáriovú, škvrnitosť, plesen sivú. A teda proti týmto chorobám ošetrujeme samozrejme pri prvých príznakoch choroby, pri ich prvom výskyte. Možnosť použitia za sezónu 2-krát.
A tu je znázornené pozicionovanie fungicídov Adamy v roku 2021. Vidíme, že to fungicídne spektrum je naozaj zaujímavé. Máme tam dirigent, ktorý môžeme použiť na jeseň, skoro na jar. Potom je to Mirador Extra, kde to aplikačné okno je naozaj veľmi široké. No a do toho kvitnutia, začiatku kvitnutia, plného kvitnutia až odkvitania, Proton a Custodia. Tam možno teda použiť tieto produkty. Prešla by som k ďalšiemu ošetreniu a to je insekticídne. Insekticídne ošetrenie repky vlastne je prvé ošetrenie, ktoré nás na jar čaká po prihnojení. Možno od tohto roku to bude trošku zložitejšie, pretože dosť veľa účinných látok a teda systémových účinných látok vypadlo z portfólia pestovateľov a teda zostalo tam veľmi málo systémových a to pôsobenie, teda ak použijeme pyretroid, je určite kratšie, ako keď použijeme systémovú účinnú látku. V podstate to prvé ošetrenie v repke je proti krytonosom. Povedala by som, že niekedy toto ošetrenie môže byť trošku podceňované, že v podstate nevidíme tých krytonosov v tom poraste. Vojdeme tam, môžeme dať aj lepové dosky žlté, ale škodcov nevidíme, ale škody predsa len sú. Takže ako náhle na jar dôjde k takému niekoľkodňovému otepleniu, treba sa venovať porastom repky. Netreba podceniť toto ošetrenie, pretože keď porast bude poškodený od krytonosov, tak určite sa to prejaví na úrode, takže určite toto ošetrenie netreba podceniť. Aj keď by som povedala, že bude to určite zložitejšie tým, že teda tých prípravkov máme výrazne menej, ako sme mali v minulom roku. My ponúkame Dynastiu. Dynastia je náš pyretroid s účinnou látkou deltametrín. Rada by som zdôraznila širokú registráciu, účinkuje aj pri nižších teplotách, samozrejme pri teplotách na 25 stupňov pyretroidy nepoužívať. Rada by som zdôraznila odolnosť voči zmyvu dažďom, možno skombinovať s fungicídmi, herbicídmi, listovými hnojivami. No a tu máme registráciu, čo sa týka repky, horčice, krytonosy, byľomor, piliarka, piskáčik v dávke 0,1 až 0,15 litra na hektár. Je registrovaný aj do integrovanej produkcie rastlín. Mám tu teda aj nejakú fotografiu moličky, zaradila som ju. Molička nevyskytuje sa každý rok, v minulom roku nejaké výrazné škody určite v poraste repky neurobila, ale môže sa vyskytnúť. Pozor, aby sme ju neprehliadli, vyskytuje sa len na spodnej strane listov, naozaj vyzerá ako žilnatina, takže treba zvoliť správne ošetrenie, lebo tiež pri veľkom výskyte dokáže spôsobiť značné škody. A keďže sa vyskytuje len na spodnej strane listov, treba použiť postrekovač s podporou vzduchu alebo teda s vyšším tlakom vzduchu, aby teda tá účinná látka, pokiaľ to nie je systém, sa dostala všade tam, kde sa má dostať. Ďalej z nášho insekticídneho portfólia by som rada povedala pár slov o Mavriku. Mavrik, nová formulácia, ako my hovoríme, bliskáčiky vyrieši, včely poteší. Máme tu znázornené súkvetie repky, ktoré je teda výrazne napadnuté bliskáčmi. Myslím, že takéto súkvetia by sme nechceli vidieť. Myslím, že to ošetrenie proti bliskáčikovi je určite dôležité, pretože bliskáčik repkový vyžiera kvetné púky. Ako náhle vyžerie kvetný púk, tak sa šešule nevytvoria. Výhodou je nová bor-kompatibilná formulácia, pretože vieme, že niekedy sa mohlo stávať, teda kým nebola táto nová formulácia s tvrdou vodou, že mohol byť problém a miešali sa prípravky na báze boru, pretože vieme, že teda repka je náročná na bor a určite sa listové hnojivá s obsahom boru do repky často na jar v tých prvých aplikách používajú. A prečo hovoríme, že včely poteší? Že teda obsahuje účinnú látku taufluvalinát, ktorá sa používa v boji proti klieštikovi a taufluvalinát nezapadá do proteínového receptoru včiel, takže je relatívne bezpečný pre použitie na ošetrenie proti bliskáčikovi v repke. Je teda relatívne bezpečný pre včely.
Tu máme znázornenú takú stonku repky, kde teda je vytvorených len pár šešuľ a práve došlo k vyhryzeniu tých kvetných púkov práve blízkáčikom a šešule sa nevytvoria. Takže prečo mavrik použiť? Nezlučiteľný so životom blízkáčika, vysoký účinok na populácie rezistentné proti bežným pyretroidom. Vieme, že viac účinných látok, viac pyretroidov, teda je už zbytočné používať, lebo tá účinnosť je veľmi nízka. Nová formulácia zabezpečí bezproblémovú miešateľnosť, relatívne neškodný pre včely a čmeliaky, vysoká odolnosť voči zmyvu dažďom, takže to je prípravok. Mavrik, nechala som tu aj jeden graf, hoci teda grafy nerada používam, človek ich môže za 5 minút robiť koľko chce, ale toto je z môjho regiónu v Malej Čalomy, okres Veľký Krtíš a práve je tu účinnosť prípravku Mavrik na blízkáčika repkového. Pár slov by som povedala aj k Pirimoru. Vieme, že Pirimor myslím, že pozná každý z vás, ak už nie z poľného pestovania, tak určite zo záhradky, pretože Pirimor je jednoducho špecialista na vožky. Obsahuje účinnú látku Pirimikarb, používa sa v dávke 0,3 až 0,75 kg na hektár. Čo sa týka repky a vošiek, tak vieme, že vožky sa na repke určite nevyskytujú každý rok. V minulom roku myslím si, že neboli problém, ale ako náhle je nejaká dlhšia jeseň a tak ďalej, tak tieto vožky na repke môžu spôsobiť značné škody. Asi pred nejakými 3-4 rokmi myslím, že bol taký rok, že na jeseň tých vošiek bolo naozaj hodne a bolo problémom teda urobiť nejaký vhodný insekticídny zásah. Takže Pirimor je na to skvelý prípravok. Rada by som zdôraznila jeho širokú registráciu, vyznačuje sa kontaktným a požerovým účinkom, ale takisto by som rada zdôraznila aj jeho fumigačný efekt, takže aj vožky, ktoré nie sú postrekom priamo zasiahnuté, tak ich kontroluje. Registrácia do 42 plodín, takže naozaj veľmi široká na tieto vožky. Takže treba na jeseň určite pozor dať v porastoch repky, pretože tieto vožky, pokiaľ ich je naozaj veľmi veľa, tak dokážu spôsobiť škody. Sama som sa stretla s tým, že vypadli okraje parcely 10-5 hektárov, čo je teda nie málo. No a dostávame sa k predzberovému ošetreniu repky. Myslím, že ak už repka je naozaj takáto pekná, ako máme tu na obrázku, tak je škoda to posledné predzberové ošetrenie neurobiť a teda zvoliť aj správny termín aplikácie. My máme dva prípravky, Superfix a Adaptik, ktoré vlastne obalia šešule nejakým takým polopriepustným filmom alebo membránou a dochádza síce k postupnému vysychaniu šešulí, ale nedochádza k nasávaniu vody. Je to dôležité, lebo pri dozrievaní tieto šešule môžu rýchlo praskať a teda môže dochádzať k stratám. Ak budeme dávať čistý Superfix alebo čistý Adaptik, ten termín nie je až taký veľmi dôležitý, lebo nemôže sa stať, že by nám tieto prípravky jednoducho potrhli porast. Ale ak už teda aplikáciu týchto prípravkov kombinujeme s glyfosátom, tak už tam treba dávať pozor. Tam už treba ten termín aplikácie zvoliť určite. Tam už teda ten termín aplikácie je určite veľmi dôležitý, aby sme porast nepotrhli. Takže vlastne Superfix, ale aj Adaptik zabraňujú takému praskaniu šešuľ pri predzberovom dozrievaní. Čo sa týka Superfixu, registrovaná dávka je 0,8 až 1 liter na hektár a aplikujeme kedy? Približne, keď šešule prechádzajú z takej zelenej, ako tam na tom obrázku bolo znázornené, na takú svetlo žlto-zelenú farbu. Zvyčajne je to nejaké 3 týždne pred plánovaným zberom, ale ten plánovaný zber nevieme kedy, takže tento termín je taký veľmi, veľmi orientačný. Tie šešule by mali byť ešte pružné
a nemali by praskať a vtedy je vhodná aplikácia. Aj tu na tomto obrázku teda máme znázornený taký praktický termín aplikácie, kedy asi ten Superfix, prípadne Superfix s glyfogánom aplikovať. Ako som už spomínala, Adaptik takisto obaľuje šešule unikátnou kombináciou polyamidov a zvlhčovadiel. Používa sa v dávke 0,75 až 1 liter na hektár, 200-300 litrov vody. Možno použiť solo, alebo ako už som spomínala, s glyfosátom. Ak je takýto zaburinený porast, tak určite je dôležité použiť aj ten glyfosát. Aj tu náš glyfosát je Glyfogan Super. Tá dávka sa pohybuje od 2 do 6 litrov. Myslím, že na predzberové ošetrenie tá dávka 3 litre v pohode stačí. Máme 2 balíky, tieto balíky sú veľmi obľúbené. Obsahujú 60 litrov Glyfogánu Super, 15 litrov Adaptiku a 60 litrov Glyfogánu Super a 20 litrov Superfixu. Je to balík, ktorý je určený cirka na 20 hektárov, ale samozrejme záleží od vás, že ako si ho rozložíte. Rada by som zdôraznila aj jeho veľmi zaujímavú cenu. Zvlášť u Adaptiku to ošetrenie na 1 hektár je veľmi, veľmi zaujímavé, ale u Superfixu takisto. Takže určite to posledné predzberové ošetrenie netreba podceniť, netreba zanedbať, treba ho určite urobiť. No a dostávam sa k záveru prezentácie a to, ako som už spomínala, je to novinka v našom portfóliu a je to produkt, ktorý sa nazýva Excel Grow. Čo vlastne Excel Grow je? Je to špičkový biostimulant, je to prírodný produkt, ktorý dokáže zvýšiť úrodu aj kvalitu produkcie. Samozrejme, listové hnojivá, ale aj biostimulátory nie sú náhradou za bežné hnojenie, za bežnú ochranu. V prvom rade tie porasty musia byť založené dobre, musia byť ošetrené tak, ako majú, musia byť prihnojené. Je to vlastne ako nejaké doplnkové riešenie, ktoré ešte teda dokáže ten porast ešte zlepšiť. Takže toto si treba na začiatku uvedomiť, lebo tých listových hnojív na trhu naozaj máme strašne veľa. Ale prečo práve sa objavil biostimulant v našom portfóliu? Vieme, že to počasie v tých posledných rokoch je naozaj veľmi nestabilné. Stretávame sa s dlhodobým suchom, ale takisto aj s vysokými úhrnmi zrážok, ako napríklad bola jeseň v minulom roku. A potom sa to strieda napríklad s obdobím chladným alebo obdobie s naozaj vysokými teplotami a v podstate je to nejaký stres pre tú rastlinu, ktorá vlastne tieto podmienky všetky musí znášať a musí sa s nimi nejakým spôsobom vyrovnať. Vlastne ten genetický potenciál úrod je vysoký. U pšeníc možno niekde na úrovni až 20 tón, ale ako bežné také lepšie výnosy pohybujú sa 8, no ja neviem, možno u hybridných pšeníc som sa stretla s 10-tonovými úrodami. Ale teda geneticky by bolo možné dosiahnuť aj tie vyššie úrody. Ale prečo nie? Lebo teda 2 faktory na to pôsobia a to je biotický stres a abiotický. Ten biotický my vieme riešiť choroby, vieme poriešiť škodcov, vieme poriešiť buriny, alebo teda aspoň sa o to čo najlepšie snažíme. Hej, takisto dodáme tým plodinám potrebnú výživu, ale ak je sucho, alebo ak je veľmi mokro, alebo ak sú vysoké teploty, alebo striedanie teplôt, čo na jar, akože sa bežne stáva, že cez deň máme teploty vysoké, v noci sú tie teploty nízke, že je 15-20 stupňové rozdiely, tak táto rastlina sa s tým musí nejako vysporiadať a určite je to pre ňu ťažké. Takže vlastne na to je určený ten náš produkt, ktorý sa volá Excel Grow.
Od dávna sa vlastne využívali morské riasy ako prírodný zdroj živín. Dnes je popísaných viac ako 140 rôznych produktov. Možno prečo je ten náš Excel Grow trochu iný. Základom je morská riasa Ascophyllum nodosum. Tá sa nachádza v studených vodách oceánov a keďže prosperuje a žije vo veľmi ťažkých podmienkach, tak musí si vytvárať celý rád nejakých zaujímavých unikátnych látok, ktoré jej umožňujú prežiť v takomto prostredí. No a vlastne tieto cenné látky my dodávame vlastne tej rastline a takto jej pomáhame k tomu prekonávaniu stresu. Určite, ak je tá rastlina v dobrej kondícii, tak aj ten stres prežije určite lepšie. Hlavné zdroje suroviny pre výrobu sú Čile, Nórsko, Francúzsko. A v čom je teda iný ten Excel Grow? A to je v jedinečnom formulačnom procese aj za účasti prirodzených mikroorganizmov. Takže vlastne tak sa získava produkt Excel Grow. Rada by som zdôraznila, že čo vlastne teda obsahuje. Obsahuje organický uhlík a komplex biologicky aktívnych látok. Tekutá formulácia, vhodná je na aplikáciu na list, ale aj do kvapkovej závlahy a teda použitie vo všetkých hlavných plodinách. V akých situáciách pomáha, ako som už spomínala, vysoké teploty, vysoká intenzita slnečného žiarenia, nízke teploty, nedostatočná pôdna vlhkosť alebo naopak nadmerná pôdna vlhkosť. Takže vlastne v takýchto podmienkach my potrebujeme teda aplikovať ten biostimulant na stimuláciu rastu rastliny, stimuláciu koreňov, efektívnejšie využitie živín, lepšie ovplyvňuje lepšiu diferenciáciu púčikov, podpora nasadzovania plodov, vyššia úroda, stimulácia generatívnych orgánov. Takže robilo sa strašne veľa pokusov. Myslím, že kolega Dalibor Báti určite vo svojej prezentácii to spomínal. Ja by som uviedla len repku olejnú. Zvýšenie úrody, v pokusoch bolo 8%, zvýšenie obsahu oleja o 9%, čo si myslím, že je zaujímavé. A že teda repka je naozaj plodina, ktorá sa vie odvďačiť, ktorá vie pozitívne reagovať na takéto doplnkové aplikácie. Takže určite u ozimnej repky aplikácia pri jarnej regenerácii v dávke pol litra na hektár alebo a v štádiu zelených pukov tiež v dávke pol litra na hektár. Takže myslím, že tie výhody toho použitia som už v skratke povedala a tým vlastne sa dostávam k záveru predstavenia produktov na ošetrenie repky olejnej a celkom na záver by som už spomenula len akciové balíky. Taký základný herbicídny balík je Sultan Top Agile Dynastia. Je to jesenný balík na ošetrenie 30 hektárov na základné herbicídne ošetrenie a základné graminicídne ošetrenie a samozrejme Dynastia proti škodcom. Potom sú to predzberové balíky, tie som už spomínala, Glyfogan Super Plus Superfix, Glyfogan Super Plus Adaptic. Naozaj veľmi zaujímavé ceny sú pri týchto obidvoch balíkoch. No a ďalej akciové balíky do repky v množstevných zľavách. Vlastne k 100 litrom kustódie dostanete 5 litrov kustódie za 1 euro, je to zľava 5%, k 50 litrom agilu 5 litrov agilu za 1 euro, zľava 10%, k 50 litrom dynastie 5 litrov dynastie za euro, zľava 10%, k 100 litrom Superfixu 10 litrov Superfixu za 1 euro, zľava 10%, a k 200 litrom Glyfogánu Super 20 litrov za 1 euro, takisto zľava 10%. Myslím si, že tieto balíky akciové sú zaujímavé a budem rada teda, ak ich pri pestovaní repky aj v tomto roku využijete. Takže na záver celkom by som sa vám chcela poďakovať za priazeň, popriať úspešnú sezónu 2021, možno aj s použitím našich prípravkov. No a keďže situácia je momentálne taká, aká je, takže už sa tešíme len na osobné stretnutia a dúfame teda, že zostaneme zdraví. Ďakujem za pozornosť.